5 minút. Nemám nastavený dátum ani čas, takže musím sa pozrieť na hodinky. Včera v tom svahu, tu jak je posed, to som v jamnom, v tom svahu bolo cez 10 kusí jelenej zvery. Je 13 hodín 21 minút. No už a tu sa krmila tá jelenia, štvorčlenná rodinka. Včera keď som tu bol, nemal som kameru, tak neboli tie rysie stopy. Dnes už ich tu vidím znateľné. Tak aj rysa bol pozrieť, že aká to zver tu chodí na krmivo. Predsa som sa dočkal srnčej. Idú na pášu, na repku.
pekne sa popášajú na repke. Však to je črieda. Neskoro som to. Aj pri snehovej jame mám dva kusy jeleníc. Už sa pohynajú.